Čaute, tu je Edmo a zdravím vás pri hre GTA 5. Mám tu kamaráta, no ja som u kamaráta. Je tu Adamko HD. Poď sa predstaviť. On sa tu hrá s tým ovládačom, takže nebudeme zdržovať, ideme hrať. GTA 5. Sa teším. Ideme robiť. Ideme robiť 5 plus 5. Ja mu dám 5 úloh a on mi dá potom 5 úloh. Takže môžu to byť stanterské, ja už ani neviem aké. Môžu to byť stanterské, závonovacie, no vykonovacie, predstaviť za nejaký čas. Môže to byť lebo toto je pre vás. Takže dávajte lajky, prosím. Dávajte mi aj odbery. Nezabudnite pozrieť náš ešte kanál. Ale tu nové obrázky, toto som ešte nevedel. Daj tak, môžete. Tak, pozerajte aj Davida 23 a Zabijaka bereme money. A už sa nám to spustilo, tak si to... Jo! Daj si takto, ale... Počkaj, kremka. Ježiš, veď prvýkame. A ty si mala tak kameň, lebo ty si počkaj, je to 1-0 pre mňa. Zázračný nový svet. Počkaj, daj mi to. 3 myšky. Zase kameň. Jaj, 3 myšky. 3 myšky. Kameň! Jaj, no poďme do jedna. Dobre, dávaš mi úlohy proste. Dobre, ukáž mi money. Koľko máš money? Má tuto, to vidíte? Nevidím. Počkaj, vy toto máte rozmazané asi, tak on má 698 587. Málo. To je veľa. No to je málo. Teda poďme si vytunovať, počkať, čo máme v garáži, sa ideme pozrieť. Oni to vidia rozmazanie. Takže garáž je epická, nič tam není. Chápete? Dajte trocha bližšie. Nech to nevidia rozmazanie. Kamo, a kde to mám dať? Trocha bližšie tento hrnčík. Čo to je? Počkajte, diváci, prepáčte, že s vami hýbem. Zázračný komic. Čo? Tak dobre, dávam ti prvú úlohu. Mám, ale dobre. No. Máš 5 minút, dávam ti 3 minúty, aby si našiel nejaké pekné auto. A dávam ti 5 minút, aby si došiel do custom. Si ho tam Dobre, pekné auto. Môže byť aj také. A ďalších 5 minút, aby si ho predviedol. Takže, ne, ešte nechoď. Ja som si našla tak na auto. Dobre, tak počítam ti iba tých... Štart. Počkaj, ne, ešte. Dobre. Stopky. Kde sú stopky? Ty tu nemá stopky, ne? Ne, to je škaredé. Musí ísť. Vidíte? Máš tu stopky? Neviem, nemám asi.
fuck you? Počkaj. Ty chceš vedieť, čo to je fuck you? Ty... Pizza. Ono je pizza. Pizza. Pizza z Final Freddy's. Ja. Ha, dobre, tak. 3, 4. Zázračný. Nájdené auto už je? Dobre, počkaj, zastaviť. A teraz, stoj. Vynulovať a teraz 3, 4. Ale moment. Máš 5 minút, aby si sa dostal do Ale ja kastu. ešte musím nájsť ten custom, ale on je dosť ďaleko. Nevadí, stále ti beží čas. Zázračný komisár. Chcete vidieť, som pán Viazdený? Nevadí. Stále som čarovný. Oči ty nemôžeš používať. Nebudem ani. Kamo, ale skús. Vy to po mne políši. Máš -1 bod. A o políšov to nejde. Aj, počkaj, ok. To choď rýchlo. Chcem ísť do customu. Počkaj, no, choď. Kamo, ty si išiel úplne niekde inde. Ja viem. Zázračný komisár, trochu čačan. Ale stále. Som čarovný. Kam ideš, žiaden? Ja som ti to ešte nezastavil. Aha, ale to musím otočiť, že? Kamo, ja som ti to stále nestopil, ty robíš všetko to.